Čiže what's up guys, čaute ľudia, zdravím vás u dnešného videjka. Dneska si tu ideme dať hru v Robloxe Poison Treats. Takú hru som našiel, hej, poďme si ju zahrať, pum, proti nejakým random týpkom, to bude zábavička, že? Okej. Jeden spinník, claimujem. OK, claim. Poďme všetko, tu máme be admin, poďme si dať spin nejaký. Poď niečo dobré. Poď admin. OK, dosť peňazí, OK. Berám kamarátku, ešte jeden spin, poď. OK. Super. Za tie money, dream, money, so I need. Kúpim niečo dobré. Nejaký cake. Stoličky nám nezáležia, hej. Viete čo? Sír je the best, hej. Poďme tu nájsť týpka. Poď prosím. Yes, týpeček išiel. On má takú dobrú stoličku. OK. Dám to do 16, lebo tam bude chcieť ľahké. Dal som tam poison, OK. Poďme na to. Dúfam, vyťahne toto hneď 16. Aha. Poď. On nič nevybral. On sa svojil. Že som nedal do jeho menu. Dvojka, že tam nedal poison. Nedal do dvojky, jaké šťastíčko. Čo? Ale on nikdy nechce tú 16. 22. Prosím, nech tam není poison. Není. Sme safe. Týpek je furt safe. Ja ho nechám. Tak dáme... Určite dal do tej jednotky. Ne! Ja som mal dať tú jednotku, ja som prúdka, nevadí, ideme na ďalšie kolečko. Tu čaká týpeček nový. Tak nečaká, Bojko. Poď, prosím! Gigi, to je také debilné. Tak idem tu k týpkovi. A furt skáču prečo sa ma boje. Super, naskočilo kolečko. Ja si myslím, že dávam poison do 18. Bo to je také solidné čísličko, hej. Možno to zje, hej. Uvidíme na šlak. Ok, ja berem 15, že tam nebol poison, lebo ja odpadnem. Save! Poison all. Koľko to sú? No, niekedy to kúpime, hej, síce je to veľa, ale... A review stoj, prosím, nedaj tam poison. Save. Ten review poison si raz kúpime, hej, a uvidíme, že či nám to pravdu. Uvidíme, kde je poison, hej. Tuto je poison, to už viem. Není, on to tam nedal, podľa mňa dal to do candy, ne do síru, toto viem. Určite, musel. Safe. OK, dajme 7, keď tam je poison, tak ja neviem. Není safe. Super, ty prdio. Poďme na to, prosím, daj to. Ne, on to zobral. Tu keď je poison, tak ja sa od hanby poserem. Teda pokakám, no. A nebol, dali sme to safe.
Prosím, dajte like a odber na toto videjko. Budem veľmi rád. Poď. V 8 je poison. Že? Není safe. Čakaj, ja ho nalákam na to. Nedal do candy, kde som povedal? 18 som mu dal poison. Tu keď je poison, ja odpadnem. Safe! Congratulations, bráško. Prosím, tam. Ne, ja mu to... Ja sa bojím ľudia trošku. Keď tu dá poison, ja neviem. Save. Voľa to není v síru a dúfam. Ne, on to nikdy... veď počkajte, ja ho na to dom. Okej. Prosím, nech tu není poison. Fú, save! Ja neverím, fú. GG. Ne, ale nikdy nechce henten tam. Vidíte tento sír, toto nechce zjesť, lebo som tam dal poison. Tu je poison, to už viem. Really tam bol. No way. Typku. GG. Mám sucho v krku, počkaj. Keď zavriem fľašu. Môžeme pokračovať. Som si skočil sa napiť, hej. Ideme k tomuto týpkovi. Dúfam, nedá tam poison, kde si myslím, hej. Podľa mňa on dá poison do 17, alebo do 15, hej. Ja mu dám poison do 13, nech vie. On nebude vedieť, netuší absolútne. Lebo odtiaľ oni jedia, chápiť, prosím, 13. Kde si ma? Prosím, tam není ten poison. OK, sorry, pardon. Poďme. Safe. Tento týpeček je tak blízko. Prosím, nech tu není poison. Safe. U toho týpečka minule sme boli tak blízko. Poď. Ne, on to nikdy nechce zjesť. 7, že to bude ono? Nebolo. Super. Čo som ja povedal? Ja nechcem, aby on vyhral. Sorry za popletenie jazyk. No. Nasval. Prosím, nech tu není poison. Není. GG. OK, poď. Ne! Ale on to nechce. On vie, že asi tam je. Dávam dvojku. Prosím, nech tam není. Ja asi dám review niekedy, lebo chápete, už ma to štve. Tento typek, on vie asi. Podľa mňa dal review fix, to je fix. Dávam 8, tu je poison. Není. Yes. Super. Ne, on to... Čo, ja vám to vyžerem, pozrite. No tak. Safe. Také šťastie. Poď. Safe, no way. To nemyslíš. Čo, berem 9. Tam je poison, to už viem. Nebo, ty sme dobrý zatiaľ. Zatiaľ mi to ide, hej. Ale on prečo nechce tú 13, či... Koľkátka to je? 13, no. Tuto je poison. Tu je poison, to cítim. Není. Super. Ale on to viete čo? Tento sírik vezme. Ne, tam bude poison. Tu je poison. Není safe. Ľudia mne bije sekce, prosím 13. Yes! Ja nie, nič. No nič. Je to 17, ale som prehral ľudia. Jeden z tých gummy berov, to je poison.
No a my sme v prdelke. Tu dá pojsť. Bohužiaľ. Nešlo to. Sorry, ale bohužiaľ vyžeral to a nalákal ma tam. Iné som nemal na výber. Dobre, toto je pre dnešné video všetko, dávajte like na toto videjko, odber, budem veľmi rád a my sa vidíme neskôr. Čau.